Budeme potrebovať destilovanú vodu, modrú skalicu, piesok, filtračný papier, lievik, stojan, pipetu, 2 kadičky, nožnice a lyžičku. Modrú skalicu si nasypeme do destilovanej vody a poriadne premiešame. Do roztoku pridáme piesok a tiež premiešame. Roztok prelejeme po pipete do filtra a čakáme, kým sa zmes neprefiltruje. V filtračnom papieri môžeme vidieť zachytený piesok.